Poďme ochutnať a vy nám poviete, čím je olivový olej naozaj dobrý. Ako spoznám, keď ho prechutná? Ale to je asi, Vlado, individuálne, jak pri víne. Niektorí majú radi pikantnejší, niektorí majú radšej sladší. Ja viem, ale ja chcem vedieť, či kvalita oleja sa hodnotí napríklad farbou, hustotou, všetkým, alebo či aj tá odrodová vec je tam dôležitá. Jasné. Viete čo, na tej farbe až tak nezáleží. Preto sa napríklad olej ohodnocuje pri súťažiach v modrých pohároch, kde tá farba nie je vidieť, aby nemylila vnem, ktorý už máme z toho zraku. Môžem ja sa niečo opýtať? Môžete mi naliať trošku? Jasne, prosím. Poď, poď. Ukázal môj kamarát, nalejte bohužiaľ tak, už nežije. Nalejte tak, že by zobral 4 nalejte. No, bohužiaľ prosím. Nežije Stefano v Taliansku. Tak náš kamarát nie. Náš kamarát. No. Ja zoberiem aj kolegom teda, hej, keď dovolíte. Čo sa vyrába z kôstok? Gombiky. Napríklad u tohto výrobcu kôstky používajú na kúrenie, čiže oni sa odrezali od dovozcov energie a sú samostatní, že to využívajú to solárne. Áno. Ten náš kamarát teda ukazoval, že oni takto akože si zakrutia, aby sa to cez tú, ako zahrialo cez tú ruku. On sa napije a robí, že... A to mala byť, Miško, indícia. Áno. A potom sme si mysleli, že pre teba by to bolo veľmi ľahké. Tuto sa to totiž zachytáva, on je fakt krásny, pikantný. Ja som vám to hovoril, že pre Miša, ktorý precestoval Taliansko... Takže správne to robíme, hej? Dobre správne. To koštujeme. Myslím, že tam tu je veľmi dobrý olivový, olivová história. Keď si ho zahrejete, rozložíte si ho na jazyk, na celý, jemne si... Keď si jemne... Jemne si položíte zuby na seba... Mohli by ste to urobiť naraz, nech z toho máme nejaký zážitok, trošku aj... Marianko, logni si, prosím ťa. Mám! To ma napína! Je to napínavé! No výborné to je. Čo ste nezrobili v robote? To je upotávka na Kačerovo toto. Ono ideálne... Poďme sa aj my tak porozprávať. Na zdravie teda. Servus. Ono ideálne je spojiť si stoličky. Nerozumiem veľmi tomuto jazyku. Ideálne spojiť si stoličky, Marian, poď. Ešte by bolo ideálne, dobré. Ale on myslel osmičky, vieš? Ideálne je spojiť si stoličky. Spojiť si stoličky veľmi jemne a urobiť také možno dva rýchle nádychy. A ten olej sa vlastne spojí v ústnej dutine, prejde až do nosa tým výdychom. A vtedy spoznáte tie najkrajšie stopy. Som nikdy nevedel, že olivový olej až tak rýchlo zašlape. Vieš, že to... Úplne. Ak niekto príde k vám do vašej olivotéky. V podstate ten názov je oleotéka, ale oleotéka, na tom nezáleží. Dobre. Áno. A chce si prechutnať dobrý olej, tak je to naozaj tak, že pikantný, nepikantný, korenistý, menej korenistý a tak ďalej a tak ďalej. Čo všetko v tom môžem objaviť? Aké tóny? Môžeme v ňom objaviť tóny, ktoré sú veľmi blízke k horkej chuti, k pikantnej chuti na konci, ale tieto tóny veľmi závisia na odrode. Čiže... Lebo vinári, keď začnú rozprávať, oni budú rozprávať o všelijakých lesných plodoch, lúke, malinách, dozrievajúcich a kvetoch. To tam nakoniec aj cítite potom, že najskôr aj neviete, ale keď vás niekto nasmeruje trošku, tak už to tam objavíte. Mhm. Takže dobrý olivový olej musí byť. A ešte na záver vyvráťme jeden mýtus, alebo ho potvrďme. Na olivovom oleji sa dá vyprážať, alebo nie? Nie vyprážať, ale variť áno. Variť áno? Chvíľku, ja sa pýtam na vyprážanie. Vyprážať v podstate, asi. Keď sa bavíme o vyprážaní, čo je 180 stupňov vo friteze, alebo na panvici, tak tá teplota je absolútne neškodná k olivovému oleju, ktorý má body mu až 210 a viac stupňov. Čiže mohli by sme urobiť taký výsledok toho, že na olivovom oleji sa môže piecť, vyprážať, grilovať. Dokonca pri grilovaní ochráni to meso pred nejakým spálením. Ale stále sa bavíme o extra panenskom oleji. Kvalitnom. Musí byť veľa polyfenolov, veľmi kvalitný a vtedy vydrží veľmi dobré. Polyfenoly sú dobré pre naše telo? To sú tie hlavné benefity zdravotné, ktoré majú... teda ten olivový olej má. A o tomto sme sa bavili s dovozcom a zároveň aj predajcom Michalom Kucharovičom. Miško, ďakujem pekne.